Dnes nás čaká ďalší ligový zápas. Predstavíme sa v Trnave na štadióne Antona Malatinského. Čo je o superovi? Viem, že na začiatku sezóny vymenili vlastne trénera. Odišiel im aj Jakubek do Francúzska. A posledné, alebo nie, že poslal prvé dva zápasy, sa im podarilo zvíťaziť, nedostali veľa gólov, takže myslím si, že to bude dosť náročný zápas. Čiže v Trnave sme naposledy zvíťazili ešte v roku 2012. Ako to vnímaš a čo za tým asi stojí? Tak na Trnavu vždy chodilo veľa fanúšikov a na domácom štadióne sa im vždy hralo výborne, lebo ich pozbudzovali, mali motiváciu, boli nabudení. Takže my sa budeme musieť asi s tým nejak vyrovnať, nevnímať to a pokúsiť sa zvíťaziť. V poslednom zápase sa stala taká špecifická situácia. Zápas si začal na svojom poste pravého obrancu, ale musel si sa presunúť na post stopera. Ktorá pozícia ti viac vyhovuje? Tak v mládežníckych kategóriách ja som hral celý čas len stopera. Až tuto, keď som prestúpil k mužom, tak ma dali na pravého obrancu. A myslím si, že ten stoper mi viac vyhovuje, ako ten pravý obranca. Čo teda budeme musieť zmeniť od posledného ligového zápasu? Tak vieme, že budú hrať tvrdo do tela, nebudú nevypúšťať žiadne súboje. My budeme musieť hrať rýchlo, dávať rýchlo loptu od nohy a budeme sa chcieť presadzovať hlavne na krajoch, ako to bol aj minulý zápas, veľa centrami a trochu zrýchliť aj našu hru.